No, čaute. Ja som tu. Ja neviem, kde som? Ja som tu. No, ja som tu. Mini bicykel. Letáky. No a takýto domček, tu je sedačka. Tam ešte máme niečo hore. No, my sa si tu robíme na toto. Vlastne my tu máme všetky možné veci. Lebo my tu máme ešte letáky, nechápem na čo. Tu, taký senčan. Vlastne ani neviem na čo. Takto, milión tých máme. Tam toto. Troška som sa cez to dívala, ale je to jedno. OK. OK. Tak video sa šmyklo. Hello. Ja som sa omylom šmykla na videu. Moje videoko sa šmyklo. Tak.